Žil raz jeden čarodejník, ktorý sa preslávil široko ďaleko svojimi čarami. Tento africký čarodejník mal obrovskú moc. Ó, vládca temnôt, ty, vďaka ktorého láskavosti som sa stal najväčším čarodejníkom na svete. Ty, vďaka ktorému viem premeniť sovu na psa, psa na mačku, mačku na potkana. A dokážem aj to, že na púšti vyrastie obilie. Ó, veľký vládca temnovod, pomôž mi ešte nájsť tú utešenú čarovnú vecičku. Tú zázračnú lampu, ktorá je všemohúca, ktorej slúžia veľkí duchovia zeme, vzduchu, morských vln a ohňa. Ó, veľký vládca temnovod, prezraď mi konečne úkryt, kde sa nachádza tá zázračná lampa. Počúvaj ma, prezradím ti tajomstvo. Drž zobák, huhu. Rušíš ma pri rozjímaní. Robíš chybu, že ma nechceš vypočuť, lebo ja viem všetko. Budeš už ticho, oháva. Mám ťa dať do klietky. Veľký vládca temnôt, volám ťa. Počuješ ma?